Obec Slovenská Nová Ves leží v strednej časti západného Slovenska a spadá do Trnavského kraja. Nachádza sa v spádovom území okresného mesta Trnava, ktoré je vzdialené od obce 15 km. Obec leží na okraji Trnavskej pahorkatiny na nive potoka Gidra. Susedí s obcami Voderady a Cífer, miestna časť Pác. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1245. V obci sa nachádza niekoľko sakrálnych pamiatok, ktoré si teraz spolu pozrieme. V malom parčiku kostola sa nachádza socha svätého Vendelína, ktorú dali postaviť Ján Rakus s manželkou Máriou, rodenou Kyselica, v roku 1873. Stojí na mohutnom betónovom podstavci, na ktorom nechýbajú atribúty zvieratá a pastierska palica v rukách svätca. V susedstve sochy svätého Vendelína je umiestnený pomník 10. výročia existencie Československej republiky 1819 až 1928. Bol postavený na pamiatku padlých občanov prvej svetovej vojne 1914 až 1918. Dali ho postaviť občania Slovenskej Novej Vsi. Dominantou obce je rímskokatolický kostol svätého Jozefa, ktorý bol vysvetený v roku 1796. Prístavba sa robila v roku 1996 z milodarov. Je to jednoloďový pozdĺžný priestor s oválnym uzáverom presbytéria, zaklenutý pruskými klenbami s medziklenbovými pásmi. Stavaná veža s murovanou ihlancovou strechou je vsadená do hlavnej štítovej volutovej fasády. Za kostolom je umiestnený cintorín, na ktorom nechýba ústredný kríž, ktorý dal postaviť v roku 1807 Guro Kracovič ku cti a chvále Božej. Na dome číslo 139 je osadený nádherný keramický obraz s fatinskou pánou Máriou a klačiacimi pastiermi. Dom doplňa aj jednoduchý drevený kríž. Socha svätého Jána Nepomuckého na podstavci sa nachádza asi v strede obce pri hlavnej ceste pri futbalovom ihrisku. Nápis na podstavci prezrádza, že bola postavená v roku 1796. Socha s podstavcom je po renovácii. Na hlavnej ulici nájdete aj jednoduchý drevený kríž s ukrižovaným Ježišom Kristom. Nachádza sa v kovovej ohrádke. Pod krížom je na malom betónovom podstavci osadená socha Panny Márie. Kríž je bez nápisov. Dnes obec Slovenská Nová Ves žije svojím pokojným životom. V obci sa nachádza obecný úrad s kultúrnym domom a knižnicou, materská škola, ktorá je v obci znovu otvorená od roku 2018. Milovníci športu majú k dispozícii futbalové ihrisko. Samozrejmosťou v obci sú potraviny a nechýba ani hostinec. Os obce tvorí ulica pri hlavnej ceste, kde bola postupne budovaná zástavba rodinných domov. Obec Slovenská Nová Ves je síce rozlohou a počtom obyvateľov malá, ale snaží sa využívať vnútorný potenciál na vytvorenie príťažlivej a zaujímavej lokality pre vidiecke bývanie s už spomenutou kompletnou infraštruktúrou,
kvalitnými podmienkami pre obyvateľov a zdravým životným prostredím.